očkám. Vyskúšaj Always s účastným povrchom a skvelou štruktúrou. Absorbuje za pár sekúnd 100% ochrání ťa. Navýslníš, nájme, navýslníš, nezrývame. Navýslníš. Až 100% ochrana pred pretečením od Always. Teraz si dajme na ukľudnenie trošku ľudovej slovesnosti. Rozprávka o vajci, ktoré išlo na vandrovku. Že to poznáte? Neverte tomu. Miro a Luky to aplikovali, povedzme, na súčasnejšiu dobu. Máme to aj so znakovou rečou, takže ani prípadná šarapata s akustikou nebude robiť problémy. Ale radím vám, nielen pozerajte, ale aj počúvajte. Dříve než nám klesnou víčka těsně před spaním, uvidíme večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou. Zkouzelý románek hází lístky pohádek maličkou ručičkou. Než mi kroužek služí krovky a míře kosmím, z televizních obrazů. Kde bolo? Tam bolo. Hraj takom smutnom, že tam to budú môcť nedávať výšky. Ale všetky sme hlásne deti. Jonas je ten podobný človek. Jano Vajce. Je často za celý deň dnes je voľný. Iba kúsok suchej kvôrky kvôrky. Zapíjať do podobnú skutočky. Zapíjali ju vodou zo studničky, hoci v nej obsah dusičnanov dávno prekročil okresným hygienikom stanovenú normu 15 mg na liter pre kojencov a 50 mg pre dospelých. Večer si chcel zapáliť lojovú sviečku, potom si však spomenul, že si na nej už v lani na Vianoce vypražil kožený opasok. A tak len po tme rozmýšľal o svojej bude. Ráno ten chudobný človek, Jan Vajce, našiel v poštovej stránke informačný leták z Výskumného ústavu výživy ľudu, na ktorom stál. Jedno vajce deň. Chudobný človek iba smutne sklopil zrak. Viac menej pre seba si vzdychol. No dobre, ale čo na tretí deň? A či táto moja bieda nemá konca kraja? Alebo ako sa po novom praví, nemá konca vyššieho územného celu? Nebudem tu ja takto po darovnici vysedlúvať. Pôjdem do sveta šťastie hľadať. Vybral sa teda vajce na vajce. Ide, putuje. Je tu stretne žab. Kdeže ideš vajce? Spýtuje sa žab. Idem na vandru. Ak chceš, môžeš ísť so mnou. Aspoň nám bude veselšie. Nič netušiaca žaba sa vybrala na vandrovku s vajcem. Pri najbližšej príležitosti u vajce zabil, stehienka si na pahrebe upiekol a zjel. Ide, putuje, keď tu stretne líšku. Kdeže ideš vajce? Položila poslednú otázku o svojom živote líška. Ide teda vajce na vandrovku stále sám, keď tu stretne vlka. Medveďa, obchodníka s cennými papiermi, aj člena parlamentného výboru pre výživu ľudu, ktorého miesto v parlamente po stretnutí s vandrujúcim vajcom zaujme náhradník.
Nasýtený Jano si spadol ký utrel ústa a viac menej pre seba si povedal. Dobre, že som sa vybral na vandrovku. Doteraz môj biedny život nemal žiadnu cenu. Ale teraz už za niečo stojí. A mal pravdu. Pretože nie len on, ale každé vajce dnes stojí oveľa viac ako vtedy dávnych časov. Na svete dáme si pre pepe. Dievčatá, kvety, mráz, dnes ľudia chcú a čas. Stop! Musíš ťať šifón! Ne!
chodím do školy, sem tak, sem prepadá a učím sa pravidelne. Bravo, bravo, nechaj si prísiť, teraz je to šipko. Počúvate rádio? Stavím sa, že áno. Avšak niektorí ho dokonca uprednostňujú pred televízorom. Pravdu povediac sa im aj nečudujem. Zlá situácia však nastane, keď si neviete naladiť vašu obľúbenú stanicu. Čo je ešte horšie, keď naladíte tri naraz. Poďme sa pozrieť, čo z niečoho takéhoto môže vzniknúť. Dobrý večer, vážení športoví priatelia. Vítam vás na medzištátnom stretnutí v ľadovom hokeji medzi Švédskom a... Roľníckym družstvom Terchovej, kde máme 50 kráv, 20 svíňa, 30... dekagramov kryštálového cukru. Ďalej na prípravu tohto špeciálneho jedla potrebujeme 10... tisíc športových divákov, ktorí už pol hodinu pred zápasom dokázali vytvoriť rekord. Dojni, stalo sa veľkú námahu, dokiaľ sme došli tak tiemuto rekordu. Tú krávu sme mysleli... pokrájať na kocky a variť v pol litri slanej vody. Potom z chladničky vyberieme... hlavného rozhodcu Orsága, ktorý bude pískať tento zápas. Švédi nastúpia oslabení o piatich... vykrvených bykov. Kúpili sme ich za nekresťanské peniaze, ale tá oplatilo sa. Oplatilo a neľutujeme to. Všetci sa spokojní, že týchto bykov... vyšľaháme na hustú bielú penu, do ktorej vlejeme 2 decilitre oleja. Ostruháme 4 veľké zemiaky, ktoré vhodíme do... obraného pásma Švédov, kde prepu korčuluje Viktor Hedman. Nahral Bekstrémovi, ten korčuluje s pukom do... odšťavovača, kde získame polosladkú tekutinu, ktorá dá tomuto jedlu vynikajúcu chuť. Toto všetko odložíme na pol hodinu na chladné miesto, aby... šľak trafil, tak človek sa trápi od rána do večera akokoľvek. A keď prídeš domov, si rážežíš a ešte hnoj myslíš rozhadzovať. Ponad horný ľavý roh fínskej bránky. Puk sa dostáva Johansson, no berie mu ho. Svornetrový bíčok. Utiekol vám z chlievika a narobil toľko škody, že neviem, či nám nestiahnu z výplaty. Ale tak nakoniec ho chytili. Vidličkou, ktorou zistíme, či tento výborný koláč môžeme nechať odležať na... ľade, kde sa strhla bitka medzi Hedmanom a Kapánenom. Rozhodca sa ich snaží... nasekať, aby meso pustilo šťavu a tým sa stalo lahodnejším. Už teraz cítim tu prenikajú vôňu... kravského hnoja. Čistíme dvakrát do týždňa, hnoj vyvážame za chlievky. Tam je takvo miesto, kde... vykorčujú fínsky brankár a puk nahráva do útočného pásma. Norovca Orsák dvíja pravú ruku a Švédi budú hrať presilovku. Na trestnú lavicu odchádza Jokinen za narazenie. Do traktora, na ktorom vozíme svinie na bytunok. A keľko nás tam je? Á, tak ja, Joži, Feri. Maslo, petržlen, cibuľa. A tým, ktorí to majú najradšej pikantnejšie, odporúčam čili alebo čierne korenie. Chuť tohto jedla závisí od... švédskeho brankára, ktorý neudržal puk v lapačke po strelení Kapanena a Selane doklepol puk do poloprázdnej bránky. Fíni vedú 1-0 a sú pri chuti. Ak to niekomu nechutí, nech si dochutí podľa vlastnej príchute. Túto zmes vlejeme do pekáča, ktorý predtým omastíme olejom. Celé to pečieme 40... rokov tu robila najlepšia dojička Mara, ktorá nadojila 500 000 litrov mlieka, ale pred rokom odišla do dôchodku a nedávno dostala za túto svoju robotu medailu. S majstrovstiev sveta v Helsinkách. Do pacha na Švédov, ktorí sa nepodávajú a teraz pritlačili Fínov do ich obraného pásma. No zatiaľ ešte nevystrelili na fínsku bránku. Puk im však berie kúry... i kúry, brojlere, že by sme mali mesa pre seba a i potom na pre. Však viete, ako je to dneska s tými kurami. Žerú, jak divie sama koža z kurčaťa. Ale tak s kurami nám pomáhajú dôchodcovia, ktorí misia pre skonkúzom. A viete, ako ich vyberáme? A tak vyberieme. Ich z rúry, kde sú pekne do hnieda pripečené, necháme ich vychladnúť a polieme ich horúcou čokoládovou penou. Osobitne vyšľaháme hokejkou rozhodcu Orsága po chrbte. Za to bude švédsky gólman vylúčený do konca. Šichty, kera končí o 6. večer. Človek robí a má z toho... kej, aký sme už dávno nevideli. Puk sa teraz dostal do... do šľahačky, kde ho miešame, kým nezmekne a nepustí ružovú farbu, ktorá nám pripomína... svine, ktoré sa hryzú. Aj minule pohryzne Kulšmita. Mysleli sme ich očkovať proti... únave, ktorá dolieha na švédskych hráčov. Naľa teraz vykorčovali... štvorbitrové telaťa, ktoré majú problém stáť na nohoch. Ale tešíme sa, že vidíme výsledok nášho trápenia. Minule sme ich vyliali... šľahačku na koláč. Šľahačku môžeme ozdobiť postruhanou čokoládou, ktorú vysypeme na... trénera Fino, ktorý je s výkonom svojho ústa veľmi spokojný. Do konca zápasu zostáva len minúta a pol. Puk je na hokejka Švédov, ktorí z posledných si idú do útoku. Švédsky tréner je nervózny z toho, či jeho... koláč už je hotový. A mne nezostáva nič iné, len popriať všetkým... krávkam, svinkám a všetkým zverom do prúnoca a idem domov na... záver poslednej tretiny. Diváci stávajú zo sedadiel a počítajú sekundy, ktoré zostávajú do konca stretnutia. Ale už sa asi nič nestane, lebo Švédi stratili puk a musia sa vrátiť do... nášho chlievika. Skontrolovači praste požrali všetko, čo sme im ráno dali. A tak už večer dobitým líhama. Ďakujem za pozornosť.
No, a teraz ako? Doprava. Doprava som povedal. Vy ma tu neobťažujte, že si taký uchyláč. Ja sa bojím. Ja vás obťažovať. Veď keby som vám jednu plesol, tak vám neopadne make-up. A teraz čo ako máme? Rovno. Rovno? Čo máme pred sebou, čo vidíme? Táto? No, čo je to prekážka? Čo treba spraviť? Obehnúť ho? No, a má aglečku? No, má. No a tu obehneme? Hej. No. Ale z druhej strany. To je semafor, pozor, stojí na brzda a brzdí, brzdí ti ho, aj brzdí! Teda sa pozdí to za mňa. To je zrkadlá sa pozdí. Tak nemohu.
když se podaří, co se dařit má, když rozkvete růže z pokvětne. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Když se podaří... Tak babi vrátane so mnou sa do toho vložili s rovnakým oduševnením, ako je prejavujeme na hodinách telesnej výchovy. No nie je tak, paniem? Však veď, ako sa hovorí v zdravom tele zdravý duch. Aj keď ja skôr uprednostňujem pojem športom, ktoré ale invalidite, ale veď tak hlavne, že sme zdraví. Haló? Čauko. Musím ti niečo povedať. No dávaj. Daj, ja som sa zamilovala. Že by letná láska, však ale jedna lastovička leto nerobí. Nie, nie, nie je to cudzinec. Tak potom kde ste sa stretli? Prvýkrát som jeho prednosti spoznala už pri večeri v reštaurácii. Bože, je taký jemný, ale vie byť aj ostrý. Ale úplne najradšej ho mám, keď si ho dám len tak v noci. Vieš, len tak, z ničoho aj nič. Jazykom? Jasné, že aj jazykom. A aké, stojí ti za to nočné vstávanie? Hej, hej, je fakt hustý. To už bol aj u teba v posteli? Niečo si, do postela si ho neberiem. Veď keby sa mi tam vieš, čo by toto, tak to nikdy nevyperiem. No toto, a čo, že nejaké hádky máte za sebou? No tak minule bol trochu urazený, lebo mal pocit, že uprednostňujem kyslé uhorky pred ním, ale veď vieš. O, môj, bože, ty si v tom? Nie, nie som v Tomášovciach, ešte som v Lučenci. Čakám, kým mi prídu. Veď ti vravím, že si v tom. Nie, veď oni sú dochvíľne a on vie, kedy má presveď, vieš čo. A keď už sme pri tom... Dobre, dobre, zajtra ti pôjdem kúpiť test, nech si si istá. Bože, Tereska, vieš, koľko som si už dnes tých testov spravila? Ale nikdy sa neviem rozhodnúť, či A, alebo B, alebo C, alebo D. Takže mala som trošku menšie technické problémy, ale pokračujeme ďalej. Dúfam, že ste si všetci uvedomili, že toto bola reklama na kečup, lebo mne to spočiatku, aby som bola úprimná, nebolo celkom jasné, ale babi nám to upresnili. Teraz však presedlajme na klasiku. Folklórny súbor Očován má už 75 rokov a jeho tanečníci boli zakladateľmi sľuku. Tak to už hej. Som šťastná, že mladí ľudia ani v dnešnej dobe ako raz povedal jeden nemenovaný DJ v dobe elektronickej hudby, hudby budúcnosti, nezabúdajú na to, ako sa voľakedy tancovalo v nejednej slovenskej dedinke a pomáhajú posúvať toto umenie medzi všetky generácie. Je mi cťou, že v tomto súbore je aj naša Janka. Dámy a páni, folklór.